Priatelia, vitajte v mojom prvom vlogu, ktorý točím zo Švajčiarska. No a keďže to je prvý vlog, tak si dáme hneď takú spoznávaciu tému. A to je, si myslím, že dosť dobrá téma, prečo som sa presťahoval do Švajčiarska, čo som tu hľadal, prečo som stále tu a hlavne prečo by som sa nepresťahoval na iné miesto v rámci Švajčiarska. Takže poďme na to. No a keďže každé rozhodnutie ísť žiť do zahraničia prináša so sebou veľa výhod, ale takisto aj mnoho nevýhod, alebo strát, alebo ako by som to povedal, ako napríklad kontakt s rodinou, kontakt s priateľmi, nejaké to sociálne vyžitie a tak ďalej, proste to, na čo sme zvyknutí doma a to, čo považujeme za úplne normálnu vec, tak počasie si uvedomíme vlastne v tom zahraničí, keď tu žijeme, že tieto veci sú není až také normálne a z času na čas nám dokážu veľmi chýbať. No samozrejme prináša to so sebou aj strašne veľa výhod, ako už napríklad možno lepší finančný zárobok, naučíte sa nové jazyky, spoznáte nových ľudí, vidíte nové miesta. No a v mojom prípade je týchto výhod oveľa viac ako tých nevýhod. No a môj dôvod, prečo som sa rozhodol ísť žiť do Švajčiarska alebo do zahraničia celkovo, je práve ten, že bol som mladý a mal som nejakú víziu toho možno lepšie zarobiť, naučiť sa nové jazyky, no hlavným dôvodom, prečo som sa dostal, alebo prečo som tu vo Švajčiarsku, bola aj moja mama, ktorá tu už vlastne v ten čas žila a vlastne bol som tu raz na prázdninách a ona mi hovorila, či si tu nechcem nájsť nejakú brigádu, lebo som čakal na vysokú školu, ja som na to nejakým spôsobom prikyvol, no a mal som tu možnosť nejakých pár mesiacov pracovať, zarobiť celkom slušné peniaze, ktoré som v konečnom dôsledku aj tak precestoval na Slovensku, lebo som chodil každý víkend na Slovensku, lebo mi bolo smutno za frajerkou. No a takto som mal prvú možnosť vlastne okúsiť zahraničie. Takže ako to celé prebiehalo, ako to celé začalo? No po strednej škole, po maturitách som sem prišiel na prázdniny, kde som sa vlastne rozhodol, že sem príjem brigádovať. Išiel som následne na Slovensko, no a potom som sem prišiel v nejakom období, tuším to bola nejaká jeseň, už začiatok zimy a bol som tu tých pár mesiacov. Na druhý rok som vlastne išiel na vysokú školu, kde som zistil, že tá vysoká škola mi asi moc nevyhovuje, chcem sa proste postaviť na vlastné nohy, chcem zarábať. No a začal som tým pádom hľadať cez slovenské agentúry, že proste ako sa dostať do Švajčiarska, hľadať si nejakú prácu a tak ďalej a tak ďalej. Čo je veľmi dobrý príklad toho, že som bol zaslepený tým, že ako Švajčiarsko reálne funguje, lebo našiel som si tú prácu, agentúra mi vybavila všetko to, čo slúbila, ale prvý šok, ktorý som tu zažil, bolo ubytovanie. Prosím vás, ubytovanie som v horšom stave v živote v inej krajine, v barzakej inej krajine nevidel. To bolo niečo, ja neviem proste, ako keby sa presťahujem do stodoly. Takže našťastie tu bývala mama, tak som dochádzal do práce asi prvý týždeň, ja neviem, bolo to 60 km. Potom som si vlastne v práci našiel jedného kolegu, ktorý zháňal zhodou náhod spolubývajúceho a ja som sa rozhodol tam proste ísť bývať. No a tam vlastne môj príbeh vo Švajčiarsku začína. Tak som sa vlastne presťahoval k tomu kamarátovi, všetko bolo OK. No a v tom čase som mal na Slovensku ešte frajerku a bol som tu nejaké 3 mesiace a po tých 3 mesiacoch som si začal uvedomovať, že proste je to na prd, strašne mi chýba, proste chcem byť s ňou a strašne veľa som cestoval. Po tých 3 mesiacoch som sa rozhodol, že proste asi zahraničie nie je úplne pre mňa a idem naspäť na Slovensko. No po nejakých pár mesiacoch som si znova na Slovensku hovoril, že kokos, však ja tu nechcem žiť nejaký takýto život, veď konec koncov tam bolo asi fajn, tak som sa rozhodol proste, že začnem nejak riešiť vlastné bývanie, začnem prerábať dom a tak ďalej a tak ďalej. To ma viedlo zase znova k tomu, aby som vycestoval do Švajčiarska. Takže som tretíkrát v podstate vycestoval do Švajčiarska, no a išiel som znova do tej istej práce. Počas tohto medziobdobia som bol vo Švédsku, ale to je iná story. To bolo tiež len pár mesiacov. No a vlastne išiel som do tej istej práce, tam asi po 2 mesiacoch som dal výpoveď a išiel som do práce, v ktorej som vydržal nejaké 4 alebo skoro 5 rokov. Tá moja prvá práca bola na stavbe, na lešeniach, kde som sa trošku tak nejak vypracoval na nejakého forarbeitera, mal som pod sebou skupinku ľudí a tak ďalej, nepodstatné. No a stále som býval vlastne na tom istom mieste. Lenže na tom istom mieste, kde som býval, to fungovalo tak, že bol to proste štvorizbový byt,
kde sme žili, či 5-izbový byt, kde sme žili proste 4 ľudia, každý bol z niekadiaľ inakadiaľ, každý druhý tam bol bordelár a proste celé zle. Tak som sa nejakým spôsobom rozhodol, že to ubytovanie opustím a začnem si hľadať niečo iné. No a tak som začal hľadať ubytovanie cez facebookovú stránku Češi a Slováci žijúci vo Švajčiarsku, kde sa mi to nakoniec podarilo. No a s tým v podstate prichádzal ďalší problém. Vo Švajčiarsku sa žije totižto tak, že Švajčiarsko je mimo Európskej únie, tým pádom tu sa nedá robiť na živnosť alebo jak proste v Európskej únii, že príjete a robíte na zmluvu hneď. Potrebujete tu nejaké pracovné povolenia. Tie pracovné povolenia sú typu G, typu L, typu B, C a potom je švajčiarsky pas. Typ G to je vlastne nejaký pendler, ktorý pravidelne chodí Švajčiarsko a Slovensko alebo nejakú tú domovskú krajinu, je zvýhodnený v platení poistky a nemôže tu v podstate okrem pracovania nič robiť. Potom máte povolenie L, to je na 1 rok. Na toto povolenie nedostanete byt, nedostanete na to povolenie pomaly asi ani paušál, nie asi, ale určite, nedostanete ani paušál. Takže počas toho prvého roka som musel fungovať, keď som vlastne dostal to L-ko, tak som musel fungovať tak, že som mal, ja neviem, nejakú prepaid kartu, alebo respektíve na kredit nejakú kartu, čo bolo dosť také otrávne, lebo vždy som všetci kredit prevolal, data som vždy prevolal, minul proste na internet a tak ďalej a tak ďalej. No ale keď som vydržal vlastne ten rok, potom som dostal povolenie B. A na povolenie B už si môžete ja neviem, napríklad zobrať leasing, môžete si zobrať byt, môžete si zobrať akože do prenájmu, potom si môžete zobrať, ja neviem, už ten spomínaný paušál. Takže už to bolo o mnoho ľahšie žitie. Čo mi dalo taký reality check, že sakra, na Slovensku takéto veci v podstate, alebo v Európskej únii takéto veci nemusíme riešiť a tá práca, pokiaľ vnímame tú prácu, že chceme ísť pracovať do zahraničia a chodiť a prinášať vlastne peniaze domov, tak je to o mnoho výhodnejšie ako proste žiť vo Švajčiarsku a pracovať tu. Lebo Švajčiarsko je nadstavená krajina proste tak, že sem proste prijete, ten nejaký systém vás tu pohltí a proste žijete tu, miniate tu peniaze a pracujete tu. Samozrejme, že sa tu dá ušetriť o mnoho viac peňazí, dokážete proste ich priniesť aj naspäť na Slovensko, ale o tom je už trošku iná reč. No, každopádne. Ďalšia vec, ktorá ma zarazila, že vo Švajčiarsku sa platí extrémne drahé poistenie. Zdravotné poistenie. My sme zo Slovenska zvyknutí, že neplatíme zdravotné poistenie, platí to za nás v podstate zamestnávateľ, alebo respektíve platíme až vtedy, keď sme buď živnostníci, alebo nejakí podnikatelia. Či už máme SROčku, akciovku a tak ďalej, to už je jedno. V týchto prípadoch to platíme. Tu vo Švajčiarsku to funguje proste tak, že to poistenie proste platíte normálne. To poistenie v tomto momente stojí nejakých, ja platím nejakých 360 € mesačne. A to poistenie v podstate funguje na to, že keď ochoriete, keď niečo bla bla bla, tak vtedy je to hradené proste z tohto poistenia. Lenže háčik je v tom, že v podstate stále, keď ste chorí alebo niekam idete a nemáte tú franšízu nadstavenú dosť nízko, tak stále platíte do určitej čiastky. Napríklad ja viem, že som zdravý, tak sa mi neoplatí mať franšízu nízku, tak platím, proste mám franšízu 2500, takže všetky náklady, keď idem ku doktorovi, tak do 2500 frankov alebo nejakých, ja neviem koľko to je euro, 3000 €, alebo ja neviem, 2800 € platím ja. Takže toto ma celkom prekvapilo, že vlastne však v podstate tu človek minie už na to poistenie neskutočne veľa peňazí. Taktiež aj poistka na auto. Napríklad ja za moje auto platím ročnú poistku nejakých 2200 frankov. Je to full kasko, áno, je z toho proste všetko hradené, keď sa mi niečo stane, chcem mať proste istotu. Ale je to proste extrémne drahé. Takže nie vždy všetko, čo sa zdá byť ako super, idem zarobiť proste do nejakej krajiny, tak proste vždy má všetko nejaké výhody, nevýhody. No aby som tu nerozprával len o vlastne tých veciach, ako sa tu zarába a tak ďalej, poďme sa približiť viac k tomu, že ako vlastne tu prebiehal nejaký môj život a ako som sa tu vlastne cítil počas tohto obdobia. Našiel som si vlastne to nové bývanie, stále som pracoval, každým mesiacom som si tu nachádzal viac kamarátov, každým mesiacom som sa tu cítil nejakým spôsobom viac ako doma. Aj keď na začiatku som bol strašne taký, že ja sem proste prídem len na rok, zarobím si tu veľa peňazí a pôjdem proste naspäť na Slovensko, postavím si dom. Bitlife. Tak to tu vôbec nefunguje a ja mám pocit, že počas toho prvého pol roka tu vo Švajčiarsku som
nezarobil ani cent, proste len som všetko platil všade som míňal proste tie peniaze a asi som nevedel s nimi ani hospodáriť, to možno bol ten dôvod. A takto som to nejako fungoval, takto som to nejako vnímal. Takže môj prvý rok prebiehal tak, že som mal stabilnú prácu, stabilné ubytko, no a jediné, s čím som mal problém na začiatku, bola nemčina. No a keďže som nemčinu mal na základnej škole, od 6. ročníka tuším, alebo od 5. no a potom na strednej škole 4 roky. Lenže ja som stále bral nemčinu tak, že ja tento jazyk v živote nebudem proste používať, bol mi nesympatický tento jazyk. Ani vlastne ma nenapadlo, že by som niekedy mohol ísť robiť do Nemecka, Rakúska alebo Švajčiarska, alebo proste do nemecky hovoriacich krajín. No a toto bola veľká chyba a myslím si, že keby môžem vrátiť ten čas na tú strednú alebo na tú základnú školu, tak tým jazykom by som dal najväčšiu prioritu, asi väčšiu prioritu ako slovenčine a neviem akým iným predmetom. Takže učte sa prosím vás jazyky. No a ten prvý môj rok tuto vo Švajčiarsku bez tej nemčiny bol dosť taký, že trápil som sa, neviem, ja som typ človeka, ktorý keď niekomu niečo nerozumie, alebo tak je so sebou nespokojný a presne toto sa mi udialo v hlave, že strašne som pri tomto trpel, keď som niekomu niečo nerozumel. No a možno práve takáto moja vlastnosť dopomohla k tomu, že som sa behom toho prvého alebo prvých 2 rokov naučil v podstate plynulo po nemecky. No a v tomto čase, alebo respektíve dnes sa už dohovorím úplne bez problémov na úradoch alebo proste všade, kde potrebujem. Takže jazyk bola dosť veľká bariéra, no som vďačný za to, že som začal pracovať v kolektíve so samými Švajčiarmi a ľuďmi, ktorí nehovorili po slovensky a po česky. No a keď som tento prvý rok alebo rok a pol prežil a už som začal vnímať Švajčiarsko nejak tak, že proste už tu rozumiem ľuďom, už sa tu začínam tak nejakým spôsobom integrovať, tak sa mi tu čím ďalej páčilo viac a viac, tak sa stalo to, že som nejako skomfortnel aj v tej práci, čo ma viedlo po 4 alebo 5 rokoch dať výpoveď a nájsť nejakú inú prácu. No aby ste ma chápali, že čo mi behalo hlavou, tak hlavne som myslel to, že už som sa tam nemal nejako ďalej kariérne posunúť. A predsa to bola len nejaký taký stavebný odbor alebo proste stavba, manuálna práca a tak ďalej, aj keď je pravda, že veľakrát sa mi párilo z hlavy a musel som tam veľmi rozmýšľať. Každopádne za túto prácu som veľmi vďačný, lebo mi dala veľa skúseností a zručností do života. No a potom tá druhá vec, kvôli čomu som chcel dať výpoveď, boli nejak asi ľudia. Lebo na stavbe, povedzme si, stretnete sa s fajn ľuďmi, a potom sa stretnete s tými ľuďmi, ktorí proste majú na salame, nechcú sa nejako snažiť v živote, nepotrebujú rásť v živote a nejakým spôsobom stagnujú a to mi strašne vadilo. Tak som si proste povedal, že je čas na zmenu a dám výpoveď a nájdem si niečo iné. No a týmto bodom, alebo týmto okamihom sa začala moja druhá kapitola vo Švajčiarsku a to som vlastne nastúpil do tejto firmy, kde som teraz. Vlastne pracujem v telekomunikácii, pracujem tam vyše 2 rokov, no a čo by som k tomu povedal, proste v tejto práci, ja chodím do tejto práce jak proste na krúžok basketbalu. Chodím tam s radosťou, chodím tam sa zasmiať s kolegami, proste my máme taký pracovný kolektív, že trávime čas spolu aj mimo pracovnej doby a samozrejme neriešime prácu, ale sme všetci športovci, takže chodíme na hory, chodíme liesť, chodíme robiť všeličo možné, grilovať a tak ďalej. Takže to je na tomto super, no a tým pádom, keď máte dobrý kolektív, tak presne tú prácu neberete ani ako nejakú povinnosť, že musíte niekde ráno vstávať, alebo si nepoviete, že koko, zase musím ísť do tej práce, tak presne toto mám ja. Akože samozrejme, že tie rána, keď musím vstávať a do neskorého večera striham, alebo mám proste nejaké povinnosti iné, tak sú ťažšie tie rána, ale nikdy tam nejdem s pocitom, že kokos, neznášam svojich kolegov a nechcem tam ísť, takže som šťastný za to, že mám taký pracovný kolektív, aký mám, lebo je dosť možné, že keby nemám taký pracovný kolektív, tak už by som tam nebol. A to je taká tá jedna myšlienka, ktorú by som chcel zvýrazniť v tomto kontexte, že je úplne, ale úplne jedno, akú prácu robíte, aké povolanie robíte. Pokiaľ máte tých správnych ľudí na pracovisku, tak ste proste vyhrali a koľkokrát to neprevýši ani väčší plat alebo nejaké iné výhody. Takže aspoň v mojich očiach.
Takže toto sa udialo vlastne, dal som výpoveď, našiel som si novú prácu. No a v podstate v tejto práci som doteraz a žijem si životík. No a počas tejto práce, vlastne ten prvý rok, ak som nastúpil do tejto práce, tak sa mi stala vlastne, alebo naskytla možnosť ísť do prvej série Love Islandu. No a v začiatku som bol voči tomu taký skeptický a tam sa vlastne začínala taká tretia kapitola môjho života tuto vo Švajčiarsku, alebo celkového života môjho. A bol som voči tomu taký skeptický, či tam ísť, či tam neísť. Bola mi tam bývala, takže už som vedel nejakým spôsobom, že ako to funguje a tak ďalej, ale stále som to bral tak, že proste na čo tam pôjdem a čo tam budem robiť. Túto správu som povedal raz jednému môjmu kolegovi alebo kamarátovi a ten ma začal do toho hecovať, že proste mám ísť, je to životná príležitosť a proste nemám váhať a mám tam ísť. Tak som nad tým začal tak nejak viac rozmýšľať, ďalej som to rozprával rodine, no a každý z môjho okolia mal taký názor na to, že proste jasné, chod tam, máš príležitosť, tak chod tam, bude to proste nejaká skúsenosť. A mali pravdu, lebo Love Island bola najlepšia skúsenosť v mojom živote, akú som kedy zažil. Či už čo sa týka ľudí, ktorých som tam spoznal, alebo celkového toho prostredia, ako to tam funguje, a celý ten proces toho diania, strašne ma to bavilo a bolo to fakt super a to bol asi dôvod, prečo som tam išiel aj druhýkrát, vlastne minulý rok. No ale toto so Švajčiarskom nič spoločné nemá, akurát jedinú vec, čo má so Švajčiarskom toto spoločné, je to, že sa mi nejakým spôsobom naštartovali alebo viac rozbehli sociálne siete. Tým pádom som začal rozmýšľať tak, že musím na tej sociálnej siete tvoriť a musím tam nejako fungovať. No a teraz sa začali byť vo mne dva také svety, že ten pracovný život a sociálne siete. Samozrejme, že sociálne siete, nechcem povedať, že sú taká bublina, ale proste sociálne siete sú bublina. Dá sa na sociálnych sieťach zarábať, ale ja v tom momentálne nevidím nejakú pevnú nohu pod nohami. Takže stále som toho názoru, že ja rád budem proste pracovať, budem mať nejaký stály príjem, budem si budovať nejakú kariéru a popri tom sa budem snažiť rozvíjať tie sociálne siete, aby som mal proste nejaký ďalší príjem, dajme tomu aj z toho. No lenže počasie som pochopil, že vlastne ten všetek čas, keď som tie sociálne siete nemal rozbehnuté tak ako teraz, tak že som venoval sebe, som chodil športovať, proste po robote som skončil hneď športy, a zmenilo sa to, že vlastne teraz takisto chodím veľa športovať, ale popri tom proste musím veľa rozmýšľať nad kontentom, musím veľa strihať, musím proste vymýšľať nejaké veci a občas s tou mojou prácou, ktorú robím, sa mi to bije, až prídem do takých myšlienok, že kokos, čo ja vlastne chcem robiť a či mi to vôbec stojí za to, buď jedno alebo druhé. A proste ako by to fungovalo jedna vec bez druhej, ako jedna práca bez tej druhej, alebo opačne. No a verte mi, veľakrát mi beha hlavou, že by som sa na Švajčiarsko vykašľal, ale ja osobne si ešte neviem predstaviť, že by som mal odísť na Slovensko minimálne teraz, keď som single, aj keď to je ďalší problém v mojom živote, že asi sa ťažko hľadá dievča alebo spoznáva sa dievča, keď som tu vo Švajčiarsku, nie na Slovensku, to je jedno, to je iná téma. Každopádne veľakrát mi behalo hlavou to, že by som sa vrátil späť na Slovensko a nejak som to začal vizualizovať, že čo by som na Slovensku robil a tak ďalej, či ma sociálne siete dokázali uživiť, či by som sa s tým uspokojil a dospel som záveru, že ešte si asi neviem predstaviť moc odísť na Slovensko. A keď tá chvíľa príde, alebo bude mať prísť, tak to bude asi kvôli niekomu, alebo kvôli nejakej frajerke a kvôli nejakému rodinnému zázemiu na Slovensku. No ale tu som zase odbočil od témy, trošku som rozbil môj život, ale aby sme sa držali toho tu Švajčiarska vlastne, že ako to tu je a tak ďalej, tak môžem povedať to, že po 7 rokoch, už skoro 8 rokov, čo som tu mám pocit proste posledných pár rokov, že sa tu cítim ako doma a že tu viem proste fungovať lepšie ako na Slovensku. A niekedy mi to príde trošku ľúto, že som úplne to Slovensko, tých kamarátov a to všetko nehal na Slovensku a proste žijem tu svoj si nejaký taký životík. Ale na druhú stranu, proste ja si myslím, že Švajčiarsko je krajina proste stvorená pre mňa. Tu sú hory,
tu sú proste miesta krásne, tu je príroda, tu je poriadok, proste všetko to, čo by mi asi na Slovensku chýbalo, nehovorím, že Slovensko nie je krásne a keď človek chce, tak proste nájde si aj tam veľa krásnych miest, ale proste tu sú 3000-ky, 4000-ky, veľa miest na lezenie, ľadopády na každom druhom rohu a tak ďalej, takže týmto by som chcel načrtnúť druhú tému, vlastne čo som chcel v tomto vlogu spomenúť, a to je, že prečo by som sa nikdy nepresťahoval v rámci Švajčiarska alebo proste možno aj do inej krajiny niekam inam. No a prvým takým dôvodom je to, že toto miesto, na ktorom bývam, je úplne ideálna lokalita. Proste nie som ani úplne, že stred Švajčiarska, ako je napríklad Bern, ale som tuto ešte pred Zürichom, takže mám blízko rakúske hranice, mám blízko Lichtensteinsko, akože tam sa nič moc nedá, ale tak keď som poflexiť, tak poviem, že mám blízko Lichtensteinsko, a potom mám blízko nemecké hranice. Ďalšou takou nejakou výhodou, že proste mám okolo seba neskutočne veľa jazier. A dve také obrovské jazera, čo mám vedľa seba, je vlastne Zürišské jazero, to sa rozdeľuje na Zürichsee a Obersee. A potom je to Wallensee. A Wallensee je za mňa najkrajšie jazero, aké som tu vo Švajčiarsku zatiaľ videl. Sice je veľmi chladné, je veľmi hlboké, ale proste je tam čistúčka voda a to prostredie, tie pláže okolo, no fakt, že super. Potom ďalšou výhodou tohto miesta, na ktorom bývam, sú hory. Mám proste tuto za domom, mám hory 15 minút, to už sa začínajú Alpy a sú tam proste 3600 metrové kopce, sú tam všetko 2000 plus kopce a sú to kopce, na ktorých sa dá fakt zamakať a na ktorých sú fakt, že krásne miesta. Je to vlastne kanton Glarus, no a potom ďalej kanton Graubünden, alebo zase môžem ísť tuto do môjho kantonu kanton Schwyz a všade sú tie hory úplne že brutálne. Takže mám tu blízko hory, potom mám tu blízko lyžiarske strediska, či už to je Flumsenberg, alebo to je Laax, Chur, Lenzerheide, Arosa a mnoho ďalších, Engelberg lebo ja neviem, ešte mnoho ďalších menších. Takže mám to všetko tak do nejakej hodinky cesty, čo na Slovensku mám asi tiež, a keď bývate v Bratislave, tak to máte, sami viete, že o mnoho dlhšie. Čo sa týka Slovenska, možno do Rakúska to máte bližšie ako do Tatier. No a potom takou ďalšou nejakou vecou je tá, že Švajčiarsko je proste krajina, v ktorej sa cestuje z každého miesta na každé miesto úplne že rýchlo. Tým, že tu majú vybudovanú takú tú diaľničnú štruktúru, tak je to tu fakt, že skvelé v tom cestovaní. Môžete proste vyjsť tuto z dediny, hneď sa dáte na diaľnicu alebo na nejakú rýchlostnú cestu a proste idete až do toho bodu pomaly po diaľnici, kam chcete ísť, alebo do tej destinácie. Ďalšia vec, ktorá tu mňa drží, vlastne tá ma spája s mojimi koničkami, a to je napríklad, že beh. Švajčiarsko je podľa mňa úplne že krajina na behanie, lebo sú tu proste vybudované trasy na behanie, sú tu vybudované cyklochodníky. To je ďalšia vec, ktorú proste mám strašne rád bicyklujem, či už je to cestná cyklistika, alebo je to horská cyklistika. Takisto je tu strašne veľa bike parkov, svetových bike parkov, ako je napríklad Laax, tam sa jazdí enduro, alebo Lenzerheide, sa tam jazdí, tuším, cyklocross, jazdí sa tam svetový pohár v downhille. Takže sú tu fakt, že super miesta pre moje koničky. Ďalej plávanie, takisto jazera, plávárne a tak ďalej, sauny, wellnesska. Je tu toho proste strašne veľa a nikdy sa tu proste nenudím. A to ma na tejto krajine najviac baví, že proste ja tu mám každý deň, keď si myslím, že niečo idem robiť, tak niečo robiť môžem ísť. A OK, síce platím sa tu nejakú prepravu alebo to, ak sa dostanem na to miesto, ale väčšina tých miest je takých, že nemusím proste platiť. Pokiaľ nechcete ísť do mesta, ako napríklad do Zürichu, ktorý mám tiež nejakých 25 minút autom odo mňa, tak proste je tu veľa možností, kde sa dajú robiť aktivity zadarmo a kde si to proste užijete. No a moja predstava o tomto vlogu bola na začiatku úplne iná a nepredstavoval som si, alebo nemyslel som si, že budem vám rozprávať 24 minút o mojom živote tuto vo Švajčiarsku a o tom, ako som to tu prežil a že to bude tak dlho trvať, a myslím si, že keby mám ďalšiu hodinu na to rozprávať o tom celom procese, ako to tu prebiehalo, tak proste stále by mi bolo málo. Každopádne som sa rozhodol, že tému číslo 2, alebo tej hlavnej téme, ktorej som sa chcel venovať v tomto vlogu, že prečo by som sa nepresťahoval na iné miesto v rámci Švajčiarska, venujem ďalšiemu vlogu. Takže v ďalšom vlogu sa máte na čo tešiť, lebo bude tam veľa záberov proste z miest, tuto z okolia, z miest, ktoré mám rád, z krásnych miest.
a nebude to len o tom, že budem sedieť pred kamerou a budem vám rozprávať do kamery. No a priatelia, ak ste sa dostali až sem, tak chcel by som vám veľmi poďakovať za vašu trpezlivosť a za to, že ste si toto video pozreli. No a bol by som vám veľmi vďačný, keby mi dáte na toto video like. Samozrejme koment, čo vás zaujíma alebo čo by vás zaujímalo do budúcnosti a samozrejme odber na môj kanál, aby vám žiadne video, ktoré pridám, neušlo v budúcnosti. Čaute.